Ahojte, prajem vám všetkým krásny deň a veľmi sa teším, že ste si dneska našli priestor vypočuť si o tejto príležitosti, ktorá mne osobne pred 4 rokmi prišla do cesty a zmenila mi totálne život. A dneska vám poviem tie najdôležitejšie kroky, ale na začiatku sa vám predstavím. Moje meno je Evita Mudroňová. V tomto biznise som už momentálne 4. rok a nesmierne sa z toho teším, že ten biznis mi pred 4 rokmi prišiel do cesty vlastne skrz moje maminy, pretože ja som predtým bola zamestnanec, bola som aj podnikateľ, klasické podnikanie, ale tam som doslova vyhorela, pretože ja neviem, či to poznáte, koľko je tu naozaj ľudí, ktorí sú zamestnanci a ktorí sú podnikatelia. Ale tým, že ja som bola zamestnanec, tak som išla za víziou toho do zahraničia, aby som viacej zarábala. Potom som pochopila, že ono to tak reálne nie je v tom zahraničí, pretože takisto aj potrebujete mať väčšie, alebo máte väčšie výdaje. Čiže to bolo ako keby jednak jednej a potom som si uvedomila, že ako zamestnanec nikdy nezbohatnem. A vtedy som začala s klasickým podnikaním. Podnikala som 2 roky a takisto išla som za víziou do podnikania s tým, že som si predstavovala, alebo predpokladala som, že by to mohlo byť takým štýlom, že nebudem pracovať 7 dní v týždni, že budem mať viacej času na rodinu, proste na to, čo ja reálne chcem. Ale stalo sa presne to, že vlastne som pochopila, že ako klasický podnikateľ pracujete 8 dní v týždni, pretože pracujete pre svoj vlastný podnik, pre svoj vlastný biznis, čiže toho máte ešte viacej, vlastnú zodpovednosť. A potom som zistila, že budem mamou. A vtedy vlastne som sa rozhodla, keď som prišla na matersku, že už nikdy viacej nechcem byť zamestnaná a už nikdy viacej nechcem sa pohybovať v klasickom podnikaní, pretože naozaj ma to stálo veľa energie, síl a hlavne náklady. Na začiatku, keď som začínala podnikať, tak som potrebovala zainvestovať niekoľko desiatok tisíc eur a nie vždy sa vám to vráti alebo vyplatí. V mojom prípade to teda tak platilo doslova, že to, čo som zainvestovala, tak v podstate sa mne nestihlo ani vrátiť, ale práve, že to klasické podnikanie v zahraničí ma dostalo do finančných problémov a práve vtedy, keď som bola tehotná, som hľadala nejaké riešenie, proste ako z toho celého sa dostať von. A vtedy moja mamina proste prišla za mňou, ona bola ako prvá v biznise a prišla za mňou a mi povedala, že Evi, existuje možnosť, kde bez toho, aby o tom ktokoľvek vedel, bez toho, aby o tom vedel tvoj sused, si dokážeš generovať príjmy. Pre mňa totálne zázračná veta a vtedy si hovorím, že ak naozaj reálne niečo také existuje, tak jednoznačne chcem byť toho súčasťou, aj keď som absolútne netušila, že o čo sa jedná. Bolo to pre mňa úplne niečo nové, určite aj pre mnoho z vás. Teraz veľa informácií bude nových, ktoré vám budeme podávať, ale chcem vám povedať, že absolútne z toho nebojte, nezlaknite sa. Ja vám odporúčam zobrať pero, papier, po prípade, keď vám bude niečo nejasné, vy ste si to zapísali a obrátili sa potom na človeka, ktorý vás sem pozval, a on vám to všetko rád osobne dovysvetľuje. Čiže nemajte absolútne žiadne obavy, len ide o to, že dneska vám chceme ukázať príležitosť, ktorá naozaj už k dnešnému dňu zmenila tisíce životov, takisto aj na Slovensku. Čiže v priebehu vlastne toho, ako som sa stala súčasťou toho biznisu, tak moja vízia bola úplne v podstate jednoduchá. Do 2 rokov, kým skončí materská, tak sa musím sa dostať na určité príjmy, aby mi vynahradili príjmy zo zamestnania, aby som už nemusela po materskej sa vrátiť ako zamestnanec. A ono sa to v podstate reálne stalo, ale stalo sa to tak, že to prevýšilo niekoľkonásobné očakávania, že v priebehu 2 rokov som sa dostala už na 5-ciferné mesačné príjmy v eurách. A poviem vám, že bolo to práve vďaka tejto príležitosti. Čiže nie len to, že mi to pomohlo zmeniť totálne život, ale naozaj úprimne ovplyvnilo to život mojej rodiny, pretože už viac ako 2 roky sa týmto biznisom živíme ja aj môj partner, máme spolu krásnu 3,5-ročnú dcérku a poviem vám, že za nič na svete by som ten čas s rodinou nevymenila a práve tento biznis mi dal ten čas, ktorý si môžem ja sama investovať, kde ja chcem a takisto tie príjmy sa stali reziduálnymi, čiže neustále proste tie príjmy prichádzajú k nám, či sme na dovolenke, či proste sa doma hráme, alebo čokoľvek robíme, tak neustále dokážeme generovať si ten príjem. A to bol môj sen, pretože ja napríklad osobne milujem cestovať a vtedy som si hovorila, že raz keď budem mať dieťa, tak mu ukážem celý svet. A tí, ktorí ma poznajú alebo nás poznajú, tak vedia, že my naozaj sme presne tí ľudia, ktorí 1 mesiac neobsedia doma. Čiže naozaj neustále sme niekde na cestách. A poviem vám, že presne toto mi doprial ten biznis. Tok peňazí, aby som si to mohla dovoliť, žiť presne podľa predstav, ale takisto aj časovú slobodu, čo pre mňa bolo nesmierne dôležité, keďže som mama.
A poviem vám teraz bližšie, vlastne veľmi veľa ľudí sa ma pýta takisto, že čo znamená vlastne naša komunita SkyTeam. Veľmi veľa ľudí, ktorí nás sleduje na sociálnych sieťach, veľmi veľa ľudí sa ma pýta, že či je to spustený nový projekt a tak ďalej. Čiže ja vám to teraz objasním. Vlastne SkyTeam je druhá najväčšia komunita na svete a jedná sa presne o to, že my naozaj budujeme najväčšiu komunitu v online biznise. Bola to jedného dňa, to bola iba vízia, ale teraz naozaj snažíme sa hlavne v Európe vybudovať čo najviac online podnikateľov aj práve v našom biznise, pretože veľmi veľa ľudí pozná online biznisy, ale na tom princípe, že keď poviem, máš možnosť zapojiť sa do online podnikania, online biznisu, veľa ľudí si predstavuje hneď obchodovanie s rôznymi produktmi, či výživovými doplnkami, zdravie, krása a tak ďalej. My práve, že sme objavili úplne iný smer a to je práve v tom digitálnom biznise. A veľmi veľa ľudí dneska už o tom počulo, ale v podstate netušili, že akým štýlom začať a ako sa pohnúť vpred. A práve toto je naša cesta, že vytvárame naozaj obrovskú komunitu úspešných podnikateľov na tom princípe, že cestujeme naozaj spoločne po svete, že chodíme naozaj, boli sme v Bogote, Rím, Karibik, proste Miami a tak ďalej. Tieto fotky sú proste z rôznych miest, ako som teraz vymenovala. A takisto sa pravidelne stretávame aj na Slovensku a pravidelne robíme spoločné aktivity naozaj, aby sme dokázali zarábať každým dňom, pretože vďaka nášmu biznisu v podstate na to, aby ste generovali si príjem, potrebujete iba buď počítač alebo mobil, a správne informácie. Čiže za týmto účelom sa naozaj všetci stretávame, aby sme ľuďom aj pomohli urýchliť proste ten rast a hlavne to prepojenie energie je úžasné, keď sa stretnú ľudia, ktorí naozaj majú tú víziu niečo v živote viacej dosiahnuť a dosiahnuť o mnoho väčšie príjmy. Čo sa týka cashflow kvadrantu, toto vám poviem úplne na úvod, pretože je to veľmi dôležité. Veľmi veľa ľudí, by som povedala tak, že 80 až 90% ľudí sa pohybuje na tejto ľavej strane. Možno niektorí z vás to poznáte, možno niektorí nie. Cashflow kvadrant vlastne vytvoril Robert Kiyosaki, doslova ho pomenoval, vypísal vlastne, ako to celé prechádza. Je to úspešný podnikateľ a naozaj má školu milionárov. Od neho sa školia aj tí najúspešnejší ľudia na svete, z rôznych oborov, či klasické podnikanie, online podnikanie. Je to naozaj človek, ktorý vie, o čom rozpráva. A on práve sa snažil popísať proste klasickým alebo bežným ľuďom, ktorí sú možno v zamestnaní alebo sú klasickí podnikatelia, tak naozaj to, že čo je potrebné urobiť, keď človek chce sa oslobodiť aj finančne, aj časovo. Pretože máte ako keby dve strany a to je práve ten aktívny príjem a tu sa nachádzajú zamestnanci a živnostníci a potom je pasívny príjem a to sú majitelia biznisov alebo investori. A ja naozaj vám odporúčam čo najskôr prejsť do tejto pravej strany, pretože počuli ste ma na začiatku, že ja som takisto ešte 4 roky dozadu bola na tej ľavej strane a buď som nemala dostatok financií, nemala som dostatok času, proste bola som neskutočne obmedzená. A takisto som sa stretávala aj s ľuďmi, ktorí boli mindsetovo obmedzení. Proste ľudia si nevedeli predstaviť, že by mohol človek zarábať 5 000, 10 000 alebo 30 000 eur mesačne. A reálne potrebovala som sa stretnúť, alebo reálne potrebovala som sa dostať do kruhu takýchto podnikateľov, aby som reálne aj samu seba presvedčila a pochopila, že fakt je to možné. Čiže na začiatku som išla do toho, že OK, ja to vyskúšam, aby som sa presvedčila. A postupom som zistila, že tu naozaj žiadny strop neexistuje. Čiže viem, že veľmi veľa ľudí, ktorí aj sa pripoja alebo pozerajú rôzne online biznisy, rôzne príležitosti, tak drvivá väčšina, proste bohužiaľ je to tak nastavené aj systémom, drvivé percento ľudí si povie, no dobre, to je jasné a to vôbec nefunguje a tak ďalej, ale potom sú aj ľudia, ktorí sú otvorení príležitostiam, sú ľudia, ktorí veria v to, že naozaj aj v online podnikaní sa dokáže človek vybudovať niekoľkociferné príjmy. Preto vám odporúčam naozaj dostať sa čo najskôr z tej ľavej strany na tú pravú stranu. Ako? Presne tak isto, ako som sa dostala aj ja pred 4 rokmi. A to je jednou príležitosťou. Takisto u nás v spoločnosti, práve o tom, čo som rozprávala, je veľmi dôležité, že ste vo vedení ako keby správnych ľudí, čiže náš leadership, kde vy máte možnosť sa vzdelávať a pripájať naozaj od úspešných ľudí, získavať informácie, tak my vďaka aj našim majiteľom, vďaka našej spoločnosti máme tú možnosť
sa prepájať s úspešnými milionármi až miliardármi z celého sveta. Pretože samotní majitelia nám platia rôzne coachingy a my môžeme pravidelne online sa s nimi stretávať. Dokonca to máme všetko prekladané do slovenského jazyka. Čiže keď niekto si teraz povie, ja nerozumiem anglicky, tak verte mi, že nepotrebujete vedieť anglicky na to, aby ste odštartovali svoje podnikanie u nás. U nás v spoločnosti máme viac ako 8 za tie 4,5 roka, teda 5. rok je spoločnosť na trhu. Za tých 5 rokov sme vybudovali viacej ako 80 diamantov spoločnosti. To znamená, že predstavte si viacej ako 80 ľudí, ktorí začínajú vďaka tejto príležitosti, začali zarábať viac ako $35,000 mesačne, čiže to je okolo $30,000 mesačne. Pravidelný coaching máme takisto od majiteľov, od Frasera Brooksa a takisto aj od najvyšších lídrov u nás v spoločnosti, u nás v Sky Teame. A sú to naozaj lídri, ktorí proste už majú úplne iné príjmy. Reálne veľmi málo rozprávam o ich príjmoch, kvôli tomu hlavne, že ľudia naozaj sú obmedzení v číslach, že ako náhle počujú väčšie príjmy, tak proste už si to hovoria, dobre, už je to nafúknutá bublina, to určite to nie je fakt, nie je to reálne, ale vravím, že to je to iba o tom, aby ste sa prenesli cez tú hranicu, aby ste naozaj chceli zažiť a spoznať takýchto ľudí a takýto biznis, aký vytvárajú. Trošku viacej vám poviem o našej spoločnosti. Naša spoločnosť, ako som spomínala, je 5. rok na trhu. Sídlo máme v Dubaji, ale takisto máme kancelárie, či už je to Rím, alebo je to Amerika. Proste v Thajsku sa vytvárajú kancelárie a tak ďalej. Neskutočne sa rozrastáme. Momentálne sa nachádzame v tzv. Momentum, čiže naozaj tým, že mimo Európy sme už v 180 krajinách, v Európe sme momentálne Slovensko, Španielsko, Taliansko a Francúzsko a teraz momentálne sa snažíme preraziť do ďalších krajín, ako je Česko, Maďarsko, Poľsko, nemecky hovoriace krajiny, proste naše okolité krajiny. A verte mi, že práve vďaka tomu, že niekto využije toto momentum, tak práve vďaka tomu sa vie dostať na tie príjmy, ako som spomínala, nad 30,000 mesačne. Čiže za chvíľku vám to vysvetlím, ako tu funguje úplne jednoduchý systém, kebyže niekoho zaujímal aj network marketing. Čo sa týka legálnosti našej spoločnosti, tak sme naozaj jediná legálna digitálna spoločnosť predávajúca služby a nie produkty zdravia, ktorá je certifikovaná v Direct Selling Association a takisto World Federation Direct Selling Association. Nič vám to momentálne možno nehovorí, ale verte mi, že nepôjdem úplne do hĺbky, ako som predtým chodila, ale v podstate najdôležitejšie je to, že keď sa chcete do akejkoľvek spoločnosti pripojiť a hlavne keď je to spoločnosť, kde máte možnosť využívať služby, vďaka ktorým si generujete príjmy. Naozaj vás ubezpečujem, že dneska tam von je strašne veľa takýchto rôznych spoločností, ktoré nemajú žiadnu legálnosť a licencie a proste veľakrát ľudia odchádzajú sklamaní a práve to veľakrát kazí aj to meno toho online priemyslu, toho online biznisu, pretože veľa ľudí sa popáli, proste si povedia, že OK, že tamto mám, ako sa hovorí, že zadarmo, alebo cez známosti, alebo čokoľvek a potom nakoniec zistia, že skôr prišli o to, čo mohli získať, kebyže sa pridali niekde inde. Čiže u nás, keď sa pridávate, tak takisto akékoľvek služby by ste chceli využívať, máte možnosť platby, či cez PayPal, či platobnou kartou, proste naozaj ste dvakrát verifikovaní z obidvoch strán, či od firmy alebo od vašej banky, čiže máte 100% istotu, že naozaj idete podnikať v 100% legálnej spoločnosti, ktorá má všetky možné licencie. Ja som vám tu povedala tieto dve, lebo sú najdôležitejšie, ale máme všetky potrebné licencie v celej Európe. Čo sa týka Sky Teamu, tak ako som spomínala, že máme možnosť vzdelávať sa naozaj od veľmi, veľmi úspešných ľudí a Ivan Martinez patrí práve medzi nich. Je to nielen náš líder, ktorý je naozaj, zaraďuje sa medzi top 3 najlepšie zarábajúcich ľudí na svete, v našom priemysle. Jeho príjem je okolo tých $1 000 000 mesačne. A takisto, či si ho pozriete na Business for Home, alebo bol aj vo Forbes a tak ďalej. A je to naozaj človek, ktorý už v roku 2014 začal zarábať svoje prvé milióny a postupne to začal učiť ďalších a ďalších ľudí. Miluje to proste, našiel sa v tom. A ja mám obrovské privilégium doslova, že toho človeka môžem nazývať môjim priateľom. A to je aj jedno z toho obrovského plusu, že ako som spomínala, keď sa chcete dostať k väčším príjmom, tak začnite robiť všetko preto, aby ste sa dostali čo najbližšie k ľuďom, ktorí už majú také veľké príjmy, ktoré vy by ste si možno takisto chceli
priniesť do vášho života, alebo proste už ako náhle niekto zarába takéto peniaze, tak už vie, čo je k tomu potrebné, aby to človek dokázal vybudovať. A takisto Ivan nás pravidelne chodí navštevovať, keď to mám tak povedať, aj na Slovensko. Čiže máme s ním pravidelne takisto aj eventy, stretnutia, ako som spomínala, možno príde aj teraz v auguste. Čiže je to naozaj úžasné, keď máte prepojenie aj s takýmto človekom. Vždy, keď sa s ním stretnem, alebo keď s ním telefonujem, píšem, rozprávam, vždy mi odovzdá niečo, čo ma posunie o krok vpred. A napríklad akurát predvčerom sme mali spolu školenie, tréning pre celý náš tím, pretože on školí celý môj tím, celý Sky Team. A práve na tom školení hovoril, že existujú 3 typy vzdelávania na svete. Prvé je klasické školské vzdelávanie. Tam sa naučíte čítať, písať, proste riešiť základné problémy. Ja verím tomu, že každý jeden tu má minimálne tú základnú školu. A potom už samozrejme stredná alebo vysoká škola. Pokiaľ nejdete do priamo nejakého fachu, ako sa hovorí na vysokej škole, ktoré vám naozaj zabezpečí napríklad väčšie príjmy, a kde už potrebujete naozaj konkrétnu odbornosť. Ale je to naozaj o tom hlavne, aby človek sa naučil úplné základy, čo potrebuje v podstate na to, aby sa vedel pohnúť v živote. Profesionálne vzdelanie je druhý typ, tam je systém, vlastne tvoj šéf ťa učí, ako pracovať za peniaze. Takto je nastavených systémom naozaj drvivé percento ľudí na svete. Proste vyjdem školu, strednú, vysokú školu, myslím na to, že sa potrebujem dobre zamestnať, alebo chcem sa dobre zamestnať, možno sa im podarí zarobiť mesačne 1000, 2000, možno 3000 eur, 5000 eur, ale tu už hovorím o naozaj veľmi vysokých postaveniach a proste človek sa naučí fungovať v tom systéme, že žije proste z mesiaca na mesiac, má presne stanovený svoj strop a všetko, čo je nad tým stropom, tak proste systém vás naučí premýšľať tak, že už nič viac tam nie je, že už nič viac nemôže byť reálne. Lenže to je práve to, kde prechádzame do bodu číslo 3. Keď už človek naozaj sa ide posunúť niekde ďalej v živote, tak najdôležitejšie vzdelanie je vaša finančná gramotnosť. Veľmi veľa ľudí o tom počulo, ja si myslím, že každý jeden, keď poviem finančná gramotnosť, áno, počul som, ale reálne málo ľudí sa tomu venuje, alebo proste venuje tomu pozornosť. Priamo vďaka finančnej gramotnosti sa viete naučiť to, aby peniaze pracovali pre vás. A toto je tým zámerom, keď sa dostanete z toho cashflow kvadrantu z jednej strany na druhú, tak dostanete sa tam vďaka tomu, že pochopíte, že peniaze dokážu pracovať pre vás. Na to som ja prišla v priebehu týchto 4 rokov, začala som sa obklopovať týmito úspešnými ľuďmi a od tej chvíle som sa rozhodla, že takisto to budem posúvať ďalej. O čo sa teda jedná? Predstavte si veľmi jednoduchú vec. Veľmi veľa ľudí, napríklad úspešných ľudí, vám povie, naozaj milionárov, že keď sa naučíte zarábať peniaze počas spánku, tak vtedy budete najbohatší. Vtedy začnete naozaj generovať veľké príjmy. Veľakrát mi to išlo hlavou, že ako je to proste možné, že proste ako sa dá takýmto štýlom pohnúť alebo generovať si prachy a proste generovať si, poviem príklad, 10 000 eur mesačne a teda. A vtedy som pochopila silu zloženého úroku. Teraz vám poviem príklad. Máte vo vašej banke 200 eur. Tak laicky to skúsim vysvetliť. Máte vo vašej banke 200 eur. A predstavte si, že tá vaša banka by vám povedala, že každý mesiac, za to, že ste si u nás založili účet s 200 eurami, tak každý mesiac vám tých 200 eur zhodnotíme o 10%. Že ďalší mesiac, to je tu vlastne na tejto pravej strane 1 rok v mesiacoch, že každý mesiac 200 eur máte 220, z 220 eur máte 242, potom 10% z 242 je 266 a tak ďalej a tak ďalej. Čiže vy ste prišli na to, že OK, čiže 200 eur mám v banke, čiže za rok napríklad iba s 10, to je úplne minimum, mám napríklad 627 eur. Ale teraz si zoberte, že by ste sa naučili 20% urobiť mesačne alebo 30% mesačne. A čím viac máte skúsenosti, čím viac máte správnych informácií, tým väčšie môžu byť tieto vaše čísla na mesačnej báze. A teraz predstavte si to, že dáte 200 eur na ten váš účet. Za 1 rok, kebyže iba 10% mesačne si viete urobiť, tak za 1 rok máte z 200 eur 627, kebyže 10%. Lenže v reáli, keď máte správne informácie, keď máte správnych ľudí okolo seba, doslova v tomto princípe to platí na 1,000,000%, tak si viete bez problémov urobiť aj 20, 30%, veľakrát 50, 60% a tak ďalej.
Ale ja radšej zostávam vždycky na začiatok pri tých nižších číslach. A teraz dajme tomu, že máte 200 eur a 30% by ste sa naučili mesačne si zhodnocovať. Za jeden rok z 200 eur by ste mali 4659 eur. Ďalší rok, kebyže ich nevyberete a ďalej ich zhodnocujete iba tými 30%, tak o 2 roky z 200 eur máte 108 000 eur a tak ďalej, tak ďalej. Proste to je na 5 rokov rozrátané. Čiže buďme teraz realisti. Je jasné, že človek, keď si dá niekde 200 eur a uvidí po mesiaci, že z 200 eur má tam, poviem príklad, 260 eur, že si robí 30%. A potom máte 340 eur, 440 eur. A dostanete sa k 1000 eurám, poviem príklad, v priebehu prvých 5-6 mesiacov, pretože ono to je reálny proces, keď sa človek začne tomu venovať, tak prvého pol roka treba počítať s tým, že keď do niečoho takéhoto sa pustíte, nebudete vyberať peniaze. Nie, pretože by ste nemohli. Vy môžete kedykoľvek vybrať aj vložiť peniaze. Ale ide o to, že v priebehu prvých 6 mesiacov vy sami sa budete chcieť dostať k čo najvyššiemu kapitálu, lebo možno začnete s 200 eurami, možno s 500, možno s 1000, to je zase na vás, ale bežne ľudia začínajú s 200 eurami. A teda vašim zámerom bude napríklad z 200 eur sa dostať na 800 alebo na 1000 eur. Teraz si zoberte, že tam sa dostanete za 6 mesiacov a potom každý jeden mesiac si urobíte 30%, čiže všetko, čo je už nad tých 1000, tak napríklad 1300, tak si vyberete 300, necháte si tam 1000. Znova si vyberete 300, necháte si 1000, alebo proste si urobíte znova 600 alebo 700. Už jasné, že čím dlhšie, ako som spomínala ste tu, čím viac máte informácií, skúseností a tých správnych ľudí okolo seba, tak tie príjmy proste sa pohybujú úplne v iných číslach mesačne. Veľmi veľa ľudí proste toto im nešlo do hlavy, že prečo toľko ľudí začína používať zložený úrok a ako z toho človek dokáže žiť či zbohatnúť. Veľa ľudí už vie o niečom takomto, že proste áno, nejaké obchodovanie a zhodnocovanie si proste svojich financií a tak ďalej. Je to reálne, áno, funguje to, proste veľa ľudí už samých prichádza na to, že ako fungujú banky, odkiaľ berú proste peniaze na vaše hypotéky, na vaše úvery a tak ďalej. Prečo proste vám stále zarátajú nejaké percentá? Čo robia vlastne banky s tými peniazmi? Ako je možné, že vy si idete požiadať o 100 000, prejdú vám papiere a bez problémov vám vedia dať z tých 100 000? Ako to robia? Každá jedna banka obchoduje s vašimi peniazmi. A to je presne to, že nie každý si uvedomuje, že áno, obchodovať sa reálne dá naučiť. Reálne to, čo robia banky s vašimi peniazmi, ale oni na tom zarábajú, nie vy, ale vy im dávate ten kapitál na to, aby mohli obchodovať stále s vyššími číslami. Presne takýmto štýlom to funguje, točia sa naše peniaze. A denne sa na forexovom trhu robia obraty viac ako 1,8 trilióna amerických dolárov denne. A keď som toto počula od mojej maminy, tak vtedy som si uvedomila, že do frasa. Na svete je toľko peňazí a ja tu fakt chodím do roboty za 2000 eur mesačne. To je predtým, keď som bola zamestnaná. A takisto som si mohla povedať, že vedia, ja mám 2000 eur, však môžem byť spokojná a tak ďalej. Lenže ja som chcela fakt viac, než len 4 týždne v roku mať dovolenku. Viac než len raz alebo dvakrát do roka ísť niekde k moru na dovolenku. Proste viac než 2 hodiny denne s mojim dieťaťom a s mojou rodinou tráviť, pretože 8 až 10 hodín som musela byť v zamestnaní. Čiže ja som chcela o mnoho viacej, než len tých napríklad 2000 eur. A to bolo presne to, že teraz si zoberte, že si hovorím, keď toľko ľudí dokáže toľko peňazí točiť na svete, prečo by som nemala byť miliónta prvá napríklad? Čiže to bolo pre mňa tým hlavným zámerom. A teraz mi poviete, OK, ja som už počul o tom, že existuje nejaký forex, existujú nejaké akciové trhy, možno nejaké kryptomeny, možno nejaké proste, ja neviem, čokoľvek ste počuli ohľadne tradingu, ohľadne obchodovania. Dneska už bežne idem do obchodu, spýtam sa predávačky, že keď sa ma spýta, že čo robiť, trading, obchodovanie, už som o tom počula, ale 99% ľudí netuší, že ako začať, čo robiť, proste akým štýlom sa pohnúť a proste ako sa k tomu celému dopracovať. A 99% ľudí netuší, že existuje na to edukatívna spoločnosť, kde sa to dokážete naučiť od úplných základov s tým, že priamo máte možnosť aj obchodovať s profesionálmi od začiatku. A ďalšia vec, veľa ľudí netuší ani to, že nemusíte nikomu dávať správovať svoje peniaze a svoje účty. A čo vám odporúčam, tak jednoznačne to, že keď vám niekto povie, daj mi svoje peniaze, ja ti ich zhodnotím, prosím, nikdy to nerobte, naozaj. Ja sa denne stretávam, keďže už som v tomto obore naozaj dosť dlho,
a mám veľké kontakty, známosti a tak ďalej. Veľa ľudí sa u mne chodí poradiť, čo sa týka zhodnocovania peniazy. Denne sa naozaj stretávam s tým, že ľudí oklamali proste nejaké prachy, lebo im povedali, tu mi daj napríklad 1,000 eur, ja ti ich zhodnotím a tak ďalej. A zrazu už nemali ani tých 1,000 eur, ani proste prístup k tomu účtu, ani nič. A tuto funguje tak, že vaše reálne peniaze, kde vy si ich zhodnocujete, všetko je mimo našej spoločnosti. My slúžime od toho, aby sme doslova slúžili vám, aby sa človek naučil všetky tieto kroky, ako zarábať tie peniaze. Dostanete tu všetky informácie, aplikácie, signály na kopírovanie, dostanete tu tímovú podporu, môžete byť naozaj súčasťou najväčšej komunity na svete SkyTeamu, kde máte neskutočne obrovskú podporu celého tímu, ale vy vlastne tu iba máte tie informácie, ale tie peniaze si všetky otáčate na svojich účtoch mimo spoločnosti. Čiže môžete si byť 100% istí, že vaše peniaze sú totálne safe, bezpečí a nikto sa k ním nevie dostať okrem vás. Takisto je keby, že vy sa rozhodnete kedykoľvek odísť zo spoločnosti, alebo ja neviem čokoľvek, tak proste nie ste súčasťou spoločnosti, ale tie reálne účty, tie peniaze, to, čo vy ste sa naučili, vy normálne naďalej pokračujete na svojich účtoch a zhodnocujete si tie peniaze naďalej. A teraz, OK, tak akým štýlom to funguje? Čo tu vlastne získam? Na akom princípe? Úplne jednoducho. Proste, keď máš doma, či už počítač, máš doma možno notebook, možno máš tablet, možno máš telefón, určite máš, keďže si pripojený tu u nás a pozeráš túto prezentáciu, aspoň minimálne jednu vec z týchto, čo som vymenovala. A to ti naozaj reálne stačí na to, aby sa dokázal pohnúť z miesta. A funguje to na tom princípe, že u nás získavate rôzne platformy, ako tu dole vľavo vidíte, MindHub, Wow alebo Oracle. MindHub a Wow sú vzdelávacie platformy. Keď niekto mi povie, ale absolútne nič neviem, v živote som nepočul o tradingu, o obchodovaní, práve vďaka týmto platformám sa vy viete od úplných začiatočníckych krokov dostať až po človeka, ktorý vie samostatne presne robiť to, čo potrebuje, aby zarábal peniaze, bez toho, aby kohokoľvek k tomu potreboval. Ale na začiatku sa to naučíte. Oracle je umelá inteligencia naprogramovaná tak, že sama vám ukazuje priame vstupy do obchodov. Veľmi veľa ľudí to využíva. A takisto tu máme rôzne aplikácie, ako je Shift, NFX, Titan alebo Relic. Všetky tieto aplikácie sú voľne dostupné na Apple Store alebo Google Play. Máme všetky potrebné licencie, naozaj viete sa bez problémov k ním dostať s tým štýlom, že vlastne, keď spoločnosť si platí profesionálov z celého sveta, ktorí obchodujú kdekoľvek na svete. Ako náhle oni sadnú k telefónu a idú obchodovať a proste zadajú si akýkoľvek obchod, analýzu robia takzvanú za vás, tak vám príde prostredníctvom týchto aplikácií signál priamo ku vám do mobilu, aby ste vlastne, vy ten signál iba skopírovali a vložíte na ten váš reálny účet, že kde sa otvorí ten obchod, tam je presne napísané, že kde sa má obchod spustiť, zavrieť a tak ďalej, tak ďalej. Čiže naozaj úspešnosť majú veľkú, majú úspešnosť okolo 70 a viac percent. Nikde, keď vám niekto bude sľubovať, že poď k nám, tu máš 100% úspešnosť, prosím vás, jedine naozaj scam vám to môže slúbiť, proste rôzne podvody a tak ďalej. 100% úspešnosť neexistuje nikdy, nikde a v ničom. Naozaj, to vám môžem garantovať. Dôležité je to, ale naučiť sa byť konzistentne ziskový. Čiže teraz vám poviem príklad, aj keby, že vám vyjde 7-8 obchodov z 10, stále ste konzistentne ziskoví. Neviete si proste ubližiť na tom účte, pokiaľ vy počúvate naozaj to, čo sa tu vzdelávate, pokiaľ robíte všetky tie kroky, ktoré tu máte robiť. Preto už toľko ľudí aj na Slovensku reálne sa tým začína živiť. Môj brácho napríklad pred rokom a pol sa pridal k nám do spoločnosti. Úplne tiež ako totálny nováčik, ale vďaka tomu, že videl, koľko ja na tom princípe zarábam, pridal sa aj môj partner, môj brácho a dneska napríklad môj brat už od februára tohto roka konečne mohol skončiť v robote po 11 rokoch, kde robil šéf kuchára a živí sa naozaj tradingom čisto a poviem vám tak, že má 2, 3, 4-násobné výplaty ako šéf kuchár na Václaváku v Prahe. Čiže naozaj tam ide iba o to, že začal využívať správne informácie, začal nasledovať ľudí, ktorí mu pomáhali a doslova robiť to, čo má robiť. A vďaka aj tomu, že sa pridáte do SkyTeam, tak máte prístup aj do nášho telegramového kanála, kde viete aj spoločne obchodovať, proste zadávať si obchody. Naozaj máme spoločné školenia, máme tímovú podporu, viete sa niekoľkokrát denne pripájať na rôzne školenia, takto cez Zoom, kde spoločne proste prechádzame aj to, čo sa učíte. Snažíte sa to ako keby vidieť a pochopiť v praxi. Čiže toľko, čo sa týka vlastne ohľadne obchodovania a máme tu ešte potom ďalšie 2 druhy príjmov
a ktoré si tu viete vybudovať, ale ešte predtým, než vám predstavím tie ďalšie dva druhy príjmov, tak chcem vám predstaviť tu dvoch ľudí, alebo teda troch, ale vidím sa hlásiť dvoch. A to sú vlastne prvé, dobre, Marš, dám tebe ako prvé slovo teraz. Sú to naozaj ľudia, ktorí úplne na začiatku začínali medzi ľuďmi, ktorí proste nemali tiež takisto žiadne skúsenosti, ale ja vám chcem povedať, že oni vám povedia svoj príbeh úplne stručne, aby ste si vypočuli naozaj aj bežných ľudí, ktorí tiež nemali žiadne skúsenosti predtým, než sa ku nám pripojili a kde sa dostali dnes, kde sa vypracovali a už myslím, že by to malo všetko fungovať, aj hlas by sa ti mal dať zapnúť. Super, perfekt. Čau Marš, vítaj medzi nami. Ja ťa poprosím tak stručne naozaj v priebehu tých 3 minútiek odovzdať niečo zo seba naozaj, že si úžasný človek, líder, ja som strašne vďačná, že si mi povedala áno, už rok nejako dozadu. Ideš totálne bomby v biznise a prosím ťa, podel sa o svoju vlastnú skúsenosť. Ďakujem za slovo. Ahoj Evitka, ahojte všetci, dobrý večer želám. Som veľmi šťastná, že ste si každý jeden našli v tento krásny, horúci, letný večer čas práve na našu prezentáciu. To je už ten prvý krok k vašemu úspechu. No, dovolte mi teda, aby som sa v krátkosti veľmi stručne predstavila a nejako vám povedala o mojej ceste v tomto biznise. Takže moje meno je Mariana, žijem už takmer 10 rokov v Rakúsku. V podstate 8,5 roka som pracovala celý čas v hotelierstve, čiže tiež taká brina trošku, ale ako náhle sa nám narodila vlastne dcéra, tak takáto práca už nebola možná, keďže sa tam pracuje víkendy, sviatky, proste stále, čiže som začala hľadať nejaké iné možnosti. No a bol rok 2021, december a vlastne moja známa začala v tom roku investovať do kryptomien. Keďže ten rok bol taký veľmi plodný na kryptomeny, tak ona vlastne na tom strašne krásne zarobila a ja som vtedy sa vlastne začala zaujímať o túto oblasť. Aj mi to tak padlo do toho celého do tej životnej oblasti. A v podstate toľko som hľadala, až som narazila na túto príležitosť, ktorú mi Evitka predstavila. Takže som zistila, že vlastne existuje aj niečo iné ako kryptomeny, že teda je tam ešte aj nejaká burza, trading, proste ja som bola totálny neznalec fakt v tom po celom, ale mňa to natoľko zaujalo, že som v podstate bez váhania povedala áno tejto príležitosti. A ja to stále hovorím, že dňom registrácie sa začal meniť môj život, len ja som o tom ešte nevedela. Ono to možno, že znie tak priveľmi ružovo, ale proste ja som tu už teraz 1,5 roka a jednoducho je to tak. Ja som po 5 mesiacoch dávala výpoveď z práce, aktuálnej vtedy. Teraz už som vlastne rok aj niečo čisto doma, čiže venujem sa už len tomuto biznisu a momentálne zarábam viac ako v akejkoľvek práci predtým. A to sa teda bavíme o rakúskom plate, o rakúskej práci na plný úväzok na dosť slušnej pozícii už. No ale teda, aby som nerozprávala len takto, tak ja hneď idem na tie dôkazy a zazdielam obrazovku, môžem? Dobre. Takže, ako som povedala, ja som bola totálny neznalec, čiže ja som absolútne nevedela, čo je trading, čo je marketing, čo je vôbec nejaký online biznis, ako to funguje. Mne sa proste len páčila tá vízia, mala som jednoducho tú motiváciu niečo takéto začať. A to bol vlastne december 2021. Môj prvý výsledok, tuto môžete vidieť, je tu aj krásny dátum, 22.2.2022. Takže bolo to vlastne za 2 mesiace, kedy som sa dokázala naučiť celé kompletné základy vlastne toho tradingu. Ja som sa vtedy venovala binárnym opciám. A za 2 mesiace toto už bol otvorený reálny účet a moje vlastné výsledky, čiže moja vlastná analýza. Takže ja by som týmto tak chcela podporiť možno, že aj takých ľudí, ktorí sa boja, že naozaj sa tomu nerozumejú momentálne, alebo fakt možno prvýkrát počujú slovíčko trading. Ja som bola presne taký istý človek. Takže keď človek chce, všetko sa dokáže naučiť a tu je naozaj ten príklad toho, že sa to dá. Potom tu mám v strede taký výsledok, to sú konkrétne, je to obchodovanie syntetických indexov, je to už trošku niečo iné. Tu už ubehlo asi tak o 6 mesiacov viac, lebo je tu aj dátum august, čiže to už bolo po mojich nejakých 8 mesiacoch. A vtedy už som dokázala si mesačne
zarobiť. Vidíte, toto bol vklad $600, za mesiac 850, ja toto bol potom zostatok toho účtu. Čiže chcela by som iba ukázať ten progres, že keď človek to naozaj vydrží a vzdeláva sa, že to naozaj ide, aj keď o tom momentálne nič teraz neviete. No a v procese toho môjho učenia sa a zdieľania výsledkov, samozrejme som sa s tým podelila aj na sociálnych sieťach, pochválila som sa všetkým známym a tak ďalej, sa automaticky začali ľudia ku mne pridávať. Čo spôsobilo to, že mi začal narastať druhý príjem. Takže momentálne už za ten rok a pol, môj tím už je v podstate oveľa väčší a tým pádom, čomu sa venujem teraz, čo sa tradingu týka, je čisto kopírovanie signálov. Pretože je to najjednoduchšie, je to najrýchlejšie, proste naozaj tam len skopírujete 2 údaje, ktoré vám prídu priamo do aplikácie a tu je práve ten výsledok, ten napravo. Toto je za nejaké 2 dní, myslím, takže ono raz je to viac, raz je to menej, dôležité je samozrejme to, čo je na konci mesiaca, ale teda, že aj čisto len tým kopírovaním signálom si viem takto krásne privyrábať. A mám tu teraz ešte aj také čerstvé výsledky z môjho tímu. Tie čísla sú tam trošku menšie, ale o to zaujímavejšie, pretože tento tu človek naľavo, tento výsledok, je človek v mojom tíme, ktorý sa pridal tento mesiac. Čiže toto samozrejme, to sú reálne účty. Tento mesiac zarobil iba za dnešný deň takmer 20 eur. Toto tu napravo je výsledok človeka, a teraz sa držte, ktorý sa pridal v pondelok. A toto je reálny účet, kde si založil dnes o 8:10 si tam vlastne vkladal 200 eur, hneď skopíroval signál, ktorý mu prišiel do aplikácie a zarobil 10 eur. Proste len takto, keď si pozriete, to sú 3 minúty. Človek, ktorý začal v pondelok. Takže naozaj všetko sa dá, všetko je možné, treba byť len odhodlaný a chcieť a naozaj tie možnosti sú tu, takže budem sa na vás veľmi všetkých tešiť, ak sa teda rozhodnete, že sa k nám pridáte. Dobre, ja to zastavím. Ďakujeme, Máš. Ďakujem a želám vám ešte pekný večer. Pa. Ďakujeme moc krát. No, poviem vám, že áno, aj to, čo Máš teraz ukazovala, tak je to naozaj o tom, že nie len proste človek proste ide o to, že naozaj sa potrebuje odhodlať a nejakým štýlom začať. Proste rozhodnúť sa, že už mi možno stačilo a chcem od života niečo viacej. Tak ako ona vám teraz ukázala výsledky aj človeka, ktorý začal v pondelok a tak ďalej, tak tieto výsledky môžete vidieť takéto a podobné a verte mi aj v úplne iných číslach, takisto aj v našej facebookovej skupine, ktorá sa volá Klub 18K+, čiže to znamená to, že s ročnými príjmami nad 18 000 eur. Takže určite odporúčam, aby ste sa tam pridali. Ten človek, ktorý vás sem pozval, povedzte mu, nech vás pozve do tej skupiny na Facebooku. A ja som tam sama dnes, aj včera, aj predvčerom zdieľala výsledky od mojich registrovaných ľudí, ktorí sú tu takisto mesiac, alebo sú tu 5 mesiacov a proste sú tam úplne, proste niektoré sú mi naozaj šialené, niektoré sú úplne v pohode, že človek tomu aj možno viacej uverí, že to je takto 30, 40, 50 eur, ale ľudia, ktorí naozaj sa tomu venujú napríklad 1 mesiac a sú na reálnom účte. A napríklad mne tiež takisto kolegyňa posielala, ktorá je tu mesiac s nami v biznise, že po mesiaci prvý deň na reálnom účte a 80 eur vďaka kopírovaniu signálov. Že áno, dá sa to, je to reálne. A tie kopírovanie signálov sú čerešničkou na torte a hlavne tie informácie, ktoré tu môžete získať, sú obrovským benefitom a to už o tom vám povie teraz trošku viacej aj Jožko, ktorého idem privítať medzi nami. A je to vlastne skvelý človek, je to naozaj človek, ktorý takisto aj nám odozdáva rôzne informácie. On vám tak stručne povie, naozaj Joj, skús tak do tých 3 minút, aby sme mohli pokračovať potom, lebo ešte vám poviem 2 perfektné obory, ale som strašne vďačná, že si našiel čas a že dneska si tu s nami a že môžeme sa aj od teba veľmi veľa toho naučiť, čo sa týka na akciovom trhu. Ja ďakujem teraz aj za pozvanie, že teda môžem tu aj vás všetkých privítať, ktorí ste tu a máte, už len tým, že ste tu, chcete alebo máte chuť si zmeniť nejakým spôsobom život. A troška sa vám predstavím, moje meno je Jozef Janolek, moje pôvodné povolanie, ktoré som veľmi miloval a bolo úplne úžasné, bolo zdravotnícky záchranár, robil som toto povolanie, vykonával 19 rokov.
Ale ako viete, v slovenskom zdravotníctve to není buhvicov a proste ten príjem bol veľmi nízky a popri zamestnaní som hľadal rôzne možnosti pri výrobku si. Bol som v rôznych MLM spoločnostiach, bol som Avon Gentleman, LR-ku som bol, predával som medicínske prístroje. Ale stále ma to tak nenaplňalo a proste, aby som zháňal nejak ľudí, čo sa týka, poď, kúp si to, nenaplňalo ma to. A počas tých 19 rokov mi vošiel do života trading. Našiel som na Facebooku, hej, že poď obchodovať, tak som začal obchodoval som, ale obchodoval som takým lifestyle systémom, čiže asi si myslím, že to pôjde hore, tak kúpim, asi si myslím, že to pôjde dolu, tak predám, hej. Ale v podstate to bolo také, že raz hore, raz dole a nejaký profitabilný som nebol. To som to potom na chvíľku zanechal. Až potom na Facebooku som videl, že moja krásna dcera hovorí, že poď so mňou do biznisu a tak ďalej, tak to delá príspevky a vravím, tak som mi nedalo, že ty, aký biznis robíš, a nepovieš mi ako prvému, musím sa dozrieť cez Facebook. Tak mi povedala, pozvala ma tiež na takúto prezentáciu, ako ste vy. A vravím, že no, a nepopalil som sa už troška, že nešlo mi to a tak ďalej. A povedala mi, že ver mi. Po hodine uvažovania, mne to netrvalo tak hneď ako Marianke, že hneď šla, ale mne až hodinku, ale napokon som šiel do toho. A poviem vám, že bolo to jedno z mojich najlepších rozhodnutí života, lebo proste, ako som vstúpil do akadémie, začal som sa úplne vzdelávať. Dennodenne som študoval to, čo máme k prístupu, hej, tú platformu Wow, Mindhub a všetko možné. Dennodenne som sa učil, vzdelával, ako vypadá ten graf. A po 3 mesiacoch som začal byť profitabilný tak, že áno, aj môj príjem vyšplhal na 6-ciferné číslo. Teraz som veľmi šťastný. A prečo vám to takto hovorím? Lebo chcem šíriť tiež túto myšlienku ďalej, aby proste čo najviac ľudí sa dozvedelo tieto možnosti, čo najviac ľudí, aby sa začalo vzdelávať aj v tomto obore a vytvorili si svoj nádherný príjem. Ako aj Vita ukazovala, ten zložený rok je nádherný. Hovorila tam o 10, 20, 30% získoch ročne. Ešte raz sa nám podarilo spraviť 30% z účtu denný. Hej. Čiže v podstate je to úplne že nádhera. A taktiež sa mi dostala možnosť vzdelávať ľudí a teda tradovať spolu, čiže máme live hodiny, na ktorých spolu analyzujeme trh, rozmýšľame čo a ako a napokon vstupujeme aj do obchodíkov a je to úplne že nádhera. Nádhera a tá vďačnosť ľudí, že sú v akadémii a dokážu sa takto vzdelávať, je úplne že nádherná a až mi zimom riavky do pochopte. Takže je to fakt úplne úžasná príležitosť, ktorú netreba premeškať. A moje také doporučenie pre každého jedného, jak rozmýšľate na rozhodnutím, urobte ho hneď. Urobte rozhodnutie hneď, buď áno, hneď teraz, buď nie, hneď teraz, nerozmýšľajte. Respektíve ešte tú hodinku ako ja. Ale proste urobte rozhodnutie. A či bolo správne, alebo nesprávne, zistíte časom. A ak bolo správne, budete len šťastní a veľmi šťastní. A ak nebolo správne pre vás, tak sa na tom naučíte a vám to dá mnoho do života. Takže tak v krátkosti som mňou, a teda, ktorí sa rozhodnete prísť do akadémie a naučiť sa vzdelávať, tak sa veľmi na vás teším. Každý deň mávam live hodiny s našim tímom, takže sa na vás veľmi teším a ste úplne úžasní, len preto, že ste tu. Prajem vám krásny večer. Ďakujeme, Joji, ďakujeme. Že tento človek už zachránil nie jeden účet, alebo zhodnotil nie jeden účet, to vám poviem pravdu. A sme nesmierne vďační všetci naozaj za celý tým, a to budem dookola opakovať, pretože ja ti ďakujem aj dnes za tvoje obchody, pretože mi zhodnotili o pár stoviek, takisto môj kapitál dnešný. Čiže ja som ti nesmierne vďačná, že máme možnosť sa vzdelávať aj od človeka, ako si ty, a takisto aj od všetkých ostatných úspešných proste traderov, ktorých máme v spoločnosti, takisto aj na Slovensku. Ja vám budem veľmi vďačná naozaj neustále za to, keď vidím proste, ako tie účty narastajú a ste naozaj úžasní a veľmi si vážim vaše vedomosti a informácie, ktoré nám posúvate. Čiže s Jojom sa budete môcť vidieť, takisto aj potom, ešte čo sa týka spoločnosti, keď sa rozhodnete pridať ku nám,
A teraz idem vám zazdieľať obrazovku, idem prejsť k prezentácii ďalej, pretože ja som vám povedala, že toto je jeden z druhu príjmov, ktoré si môžete vybudovať. Ale máme tu ďalší druh príjmu, ja vám iba tak stručne teraz narýchlo o ňom poviem, alebo čo vás možno veľmi poteší, ktorí ste tu cestovatelia, tak takisto predstavte si, že by ste mali vlastnú cestovateľskú platformu, tak to poviem. Tí, ktorí milujete cestovať, vás nesmierne potešiť, pretože toto sa presne mne splnil sen. To bolo proste jedna vec, že som začala zarábať prachy a potom mi povedali, keď vravím, že ja milujem cestovať, tak mi povedali, že ty miluješ cestovať, tak tu ešte aj veľa precestuješ a ešte ušetríš pri tom. Pretože predstavte si, že máte napríklad ja neviem, idete niekde na dovolenku, cez Booking hľadáte niečo a teraz hotel v Dubaji vás stojí 5 000 eur s tým, že u nás máte ten istý hotel, v ten istý dátum a tak ďalej v rôznych zľavách, máme zľavy od 30 do 75% a vy by ste napríklad mali u nás zľavu na tento konkrétny hotel, čo vás vyjde cez Booking 5 000, tak u nás by ste zaplatili 2,5, napríklad 50%. Ja som sa teraz vrátila z Vegas a presne, teda už je to mesiac dozadu nejako a presne sa nám vlastne na tomto princípe podarilo ušetriť, že sme tam išli na týždeň a na hoteli, akože ja neviem, že to človeka nejakým štýlom má zachrániť, spasiť alebo niečo, ale teraz si predstavte, že ja neviem, že za hotel, ktorý som mala zaplatiť 3 000 eur na 7 dní, iba čisto za hotel, hej, tak som zrazu už šetrila okolo 1 500 eur. Čiže naozaj, že tí, ktorí milujete cestovať, tak máte tu aj túto obrovskú výhodu, že ktorí proste radi cestujete a šetríte peniaze proste, tak je to vždycky obrovské plus, keď to dokážete niečo takéto využiť. Ale teraz vám poviem o ďalšej možnosti, vlastne tretia možnosť, ktorú tu máte, tak to je práve možnosť network marketingu. Úplne jednoducho laicky vám to skúsim teraz vysvetliť. V túto chvíľu zazdieľam vám obrazovku. Nie každý hneď od začiatku pozná slovíčko network marketing. Čiže ja vám to skúsim jednoducho vysvetliť, lebo ľudia majú naozaj skreslené pojmy. Predstavte si, že ste vlastníkom franšízy a McDonald's. A vy máte teraz jeden McDonald's, a to ste konkrétne vy, naozaj vy dneska začnete si budovať príjem z obchodovania totálne v tichosti, absolútne nikto o vás nemusí vedieť, naozaj že nie, budeme vedieť o sebe iba my v tíme, lebo si budeme proste spoločne pomáhať, spoločne raz, pokiaľ máte o to záujem, využívať tie možnosti na 100%, ale teraz si predstavte, že vy začnete mať výsledky a takisto ako každý jeden, čo tu bol, takisto aj vrátane mňa, pretože ja som až po pol roku začala robiť network marketing, pretože som začala generovať naozaj fakt slušný príjem z tradingu, tak vtedy som si povedala, že ono to fakt funguje a proste koľko ľudí tam vonku je takých, že by využili tú príležitosť, že proste iba popri materskej, popri zamestnaniu, že si zarobím 200, 300, 500 eur a tak ďalej, hej, poviem aj 1000, 2000 eur, ale to už väčšinou sa už vynahrádza príjem zo zamestnania úplne. Čiže a vtedy si hovorím, že dám túto príležitosť možno pár ľuďom a uvidím, ako to bude fungovať a presne v tej chvíli to začne. Čiže ja som sa rozhodla, že ukážem túto príležitosť napríklad ďalším 10 ľuďom. Dostala som vlastne od spoločnosti za to, že som priniesla nových zákazníkov do spoločnosti, aby využívali ich služby, tak ja som začala mesačne zarábať od spoločnosti $500. Čiže mala som takú malinkú franšízu. Ako keby mám jeden McDonald's, poviem príklad v Bratislave, ale iba jeden. Ale ja sa potom rozhodnem ako McDonald's, pretože som podnikateľ, pretože som biznismen a vizionár a mne nestačí 500 eur, ani 1500 eur, tak som sa rozhodla, že proste idem vyššie a otvorím si ďalšiu franšízu, takisto aj na strednom Slovensku. Poviem príklad v Banskej Bystrici. Tým pádom, keď mne sa podarilo otvoriť táto franšíza, tak vlastne už mám 2 franšízy a môj príjem je $1500 mesačne, každý jeden mesiac. Ale že ja som sa rozhodla ísť vyššie, som $4000, potom sa rozhodla ísť ešte ďalej, čiže 8500 a tak ďalej a tak ďalej. A toto, čo vám teraz ukazujem, to je reálne network marketing. Ste s niečím spokojní, chutí vám jedlo, páčil sa vám film, a máte pohodlné topánky, proste bežne ľudia odporúčajú niečo, s čím sú spokojní proste ďalšiemu človeku. A teraz si vezmite, že veľa ľudí dneska príde, hneď vidí proste všetko, čo dostane k dispozícii, tak veľmi veľa ľudí sa rozhodne presne na tom princípe, že toto je bláznostvo, proste idem to posunúť ďalej, preto dneska network marketing začína byť top 1 najlepšie zarábajúcim priemyslom na svete zo všetkých oblastí zarábania.
že proste celkovo už sa to bere naozaj reálne ako podnikanie a vy máte možnosť využiť aj u nás network marketing, pretože veľa ľudí sa ma na to pýta, že OK, viem zarábať si takto peniaze, ale proste ja mám rád komunikáciu s ľuďmi, ja rád komunikujem s ľuďmi, proste chcem zarábať, aj chcem robiť network marketing. Dneska je to rozsiahle, netreba to nejako extra predstavať, pretože ten network marketing naozaj človek veľmi jednoducho dneska k nemu vie prísť kdekoľvek, je to každý jeden online biznis. Ale tým, že u nás funguje takýmto jednoduchým štýlom, chcela som vám to takto vysvetliť, že vlastne vy si vytvárate rôzne franchízy kdekoľvek po Slovensku, po svete. Už iba tým, že sa k vám pripojí nejaký človek a proste povie si, že on chce zarábať tie peniaze. A teraz si predstavte tieto pozície, že máte $500 mesačne, máte 1500, trošku mi to asi seká, máte 4000, lebo máte ďalšiu franchízu, máte 8,5, máte $30,000 mesačne, pretože možno otvoríte franchízu aj niekde v Čechách, možno v Maďarsku, možno v nemeckých hovoriacich krajinách, možno máte kontakty v Poľsku a vy mi poviete, Evi, ja tam mám Poliaka, pozri, idem mu predstaviť túto príležitosť a on otvorí franchízu a váš príjem zrazu vyjde na $30,000 mesačne. Takto isto sa to stalo aj na Slovensku v priebehu 4 rokov. Sú tu ľudia, ktorí zarábajú $70,000 mesačne, $30,000 mesačne, 10,000 a niekoľko ľudí, čo zarába 5,000 a 2,000, to už ani nevravím. Čiže naozaj, lebo proste videli tú príležitosť v tom byť franchise partner pre našu spoločnosť. A vlastne tie sumy, čo vidíte dole, čo ste videli aj teraz vlastne na slajdoch, tak to sú presne tieto sumy, ktoré vidíte v našom kariérnom pláne. To sú naše úplne za prvé schodíky, keď sa vy rozhodnete ísť network marketingom, tak proste viete si generovať príjmy naozaj v rôznych číslach. A to je presne o tom to je, že môžete, nemusíte. Network marketing je u nás nezávislý príjem voči tradingu. A toto sú čisto iba provízie od spoločnosti, ale vy dostávate ešte extra bonusy, takisto aj za každú jednu priamu registráciu. Čiže vy keď napríklad ukážete to niekomu, poviem príklad, ako ja som to ukázala môjmu bratovi sa to páčilo, proste môjmu partnerovi, moja mama mne, proste my tu už máme naozaj celú rodinu. A teraz príde nový zákazník, tak ja nielen, že sa dostávam na rôzne pozície k týmto províziám, ale takisto dostávam ešte 30% bonusy za priame registrácie. Čiže vlastne z tých obratov dostávam ešte 30%, sa mi vracia. Čiže koľko bodov prichádza do systému, vy dostávate z toho 30%. Teraz možno vôbec nerozumiete, o čom hovorím, ale verte mi, že kebyže sa do toho pustíte, tak ste z toho priam nadšení, že tu je ešte takýto bonus, pretože práve to, že ja nemám napríklad výplatu 8,5 tisíca, ale môžem mať výplatu 12, 13 až 15 000. Veľa ľudí je tu, ktorí sú napríklad na pozícii, poviem príklad Zafír, to je 1500, ale vďaka týmto bonusom reálne zarobia okolo 3, 4, 5 tisíc eur mesačne. Čiže toto je jedna vec, funguje to úplne jednoducho, vy máte iba pravú, ľavú stranu, čiže vy keď sa to aj rozhodnete ďalším ľuďom ukázať, vy sami sa rozhodnete, OK, že budujem si jednu stranu, druhú stranu, a všetko, čo sa vytvára vo vašom tíme, že pomôžete niekomu dosiahnuť akékoľvek príjmy, všetko sa vám počíta, čo vzniká pod vami. Preto hovorím, máte kontakt v Poľsku, on napríklad to tam rozbehne, ten váš Poliak, ten váš známy, vy nebudete poznať tých 1000 Poliakov, ktorí prídu do vášho tímu, ale vám sa všetci tých 1000 Poliakov bude počítať tak, ako keby vy ste ich doniesli do toho tímu, proste v tom objeme. Čiže to je neskutočne úžasný systém, čo sa týka vyplácania. A takisto, keď vy pomáhate svojim ľuďom rásť na pozíciách, že proste začnú zarábať, ja neviem, 500, 1500, 4000, tak vy máte ešte aj 10% proste z ich príjmov, ale tak, že neberiem to priamo vám, ale spoločnosť ma extra za to vypláca, že pomáham ľuďom, čiže naozaj spoločnosti, majitelia nás motivujú k tomu, že takisto ukážem to novému zákazníkovi, ale takisto pomôcť tomu novému zákazníkovi čo najrýchlejšie zarábať peniaze, pretože spoločnosť mi za to ešte extra má za to ohodnotí. A teraz, ako vlastne sa môžete stať súčasťou? Fungujeme presne na tom princípe ako Netflix. Určite každý jeden poznáte Netflix. Na tomto princípe fungujeme a vy chcete nejaké služby využívať tým, že spoločnosť nemá absolútne žiadny prístup k vašim reálnym účtom. Tak my nemáme nikto, ani 1% z vašich reálnych účtov. To sú všetko vaše čisté peniaze. Jediné, z čoho reálne funguje spoločnosť, je presne ako Netflix, zo spokojných zákazníkov. Čiže keď človek chce reálne využívať ich služby, ich informácie, na tom princípe vy budete zarábať peniaze, takže
99% ľudí naozaj ani sa nad tým nezamýšľa, keď proste využíva tieto služby a má si ich za ne zaplatiť. Ale aby ste tomu chápali, presne ako Netflix, máte nejaké programy rôzne, vy si vyberiete tie programy, ktoré chcete využívať a na mesačnej báze si iba udržujete k tým programom, proste k tým službám prístup. Máte tu rôzne programy, čiže rôzne balíky, či od $200 až po 1800, ale toto je iba jednorázová platba na začiatku, čiže napríklad máš 180 €, OK, môžeš začať biznis. Máš prístup k kopírovaniu signálom, proste k rôznym kanálom, máš prístup k tomu, aby sme ti my pomáhali k mastermindom, k tomu, aby sa stretával s úspešnými ľuďmi a aj k základným informáciám. Keď už niekto chce naozaj hlbšie sa tomu začať venovať a študovať, tak proste vieš si kedykoľvek prikúpiť alebo rovno začať proste s väčšími balíkmi. Napríklad, keď je tu niekto, kto to myslí fakt vážne, tak ja mu odporúčam začínať minimálne od Gold balíka. Kvôli tomu, lebo tamto máte strašne už nabité informáciami, máte tam sprístupnené všetko napríklad na 2 smery, potom v Prime napríklad máte už úplne všetky druhy obchodovania, už tam máte všetko sprístupnené. Ide iba o to, že koľko druhov príjmu si tu chcete vybudovať. Viete začať doslova od $200, čiže od 180 € až po ktorékoľvek služby vy si vyberete. Čiže a takisto mesačne vlastne na princípe toho, ktoré vy služby využívate, tak mesačne si to už iba udržujete vlastne nejakým poplatkom, či to je už $149 alebo $99 alebo $75, podľa toho, ktorý balík ste si vy zakúpili. Tie balíky vám samozrejme vysvetlí človek, ktorý vás senka pozval, ale úplne jednoduchým štýlom to funguje. Nie je tu žiadna viazanosť, nie je tu žiadna pokuta, proste nič. Je to fakt iba o tom, koľko človek reálne chce začať zarábať peňazí, koľko sa chce reálne tomu venovať a proste, aký ste podnikateľ, pretože tu môžete prejaviť naozaj vo veľkom váš podnikateľský duch. A tento slajd som vytvorila doslova a tesne predtým, jak sme spustili túto prezentáciu, pretože mi to presne tak išlo do hlavy, keď ja proste rozprávam sa s rôznymi ľuďmi, tak mi hovoria, že teraz nie, teraz nemám čas, teraz toto, tamto. O pol roka s nimi píšem, presne z tej istej situácii životnej sú. O ďalšieho pol roka s nimi píšem, stále sú v rovnakej životnej situácii, čiže preto hovorím, že reálne ideálny čas nebude. Reálne ide o to, že ja som začínala proste v náročných podmienkach, životných podmienkach, kedy sme boli naozaj v dlhoch, vo finančných, viete, ten hnedý emotikon. A naozaj to nebolo jednoduché s malým bábätkom. A vtedy som sa veľmi rozhodovala, že proste ako to ideme ďalej utiahnuť, pretože v podstate vďaka nášmu predošlému podnikaniu sme mohli robiť naozaj 12 až 16 v robote a aj tak sme nestíhali ťahať proste všetky dlhy a život a tak ďalej, tak ďalej. Čiže ja som začala naozaj práve v tejto chvíli, lebo to bolo pre mňa konečne nejaké vyslobodenie, nejaká nádej, že sa môžem z toho začarovného kruhu dostať von. Bolo mi jedno, koľko ma to bude stáť. Dôležité pre mňa bolo, koľko môžem získať. Čiže naozaj začni tvoriť tvoj život tam, kde si teraz, v akejkoľvek životnej situácii a urob to pre človeka, ktorým sa chceš stať. Ja som sama sebe nesmierne vďačná, keď sa pozriem späť a nesmierne hrdá na to, že som sa nebála proste. Nazbierala som tú odvahu. Jojo z Marš hovorili, že im to trvalo hodinku. Mne to trvalo 5 mesiacov sa tam akože dostať, pretože my sme boli fakt na tom veľmi, veľmi zle a tiež som sa veľmi bála, ale tým, že moja mamina proste ma stále ubezpečila, že počúvaj, ideš, ja viem, že ty keď chceš, tak sa rozhodneš, pôjdeš naplno, ideš makať, uvidíš, proste tie prachy potrebuješ, takže už konečne som sa dala tesne po pôrode do toho a naozaj vám poviem, že totálne nám to zmenilo život. A naozaj to, že kde sa nachádzate dnes, je iba výsledkom toho, čo ste robili predchádzajúce roky a to, kde vy budete o rok, o 2, o 5 rokov, bude naozaj iba výsledkom toho, čo robíte dnes a každý jeden deň v tomto roku. Pretože od toho sa vyvíja váš nasledujúci život, ktorý budete žiť. Ja sa nesmierne teším a vážim si, že ste tu zostali s nami až do konca a že ste si nás vypočuli. Ja sa nesmierne budem tešiť, keď budeme môcť sa osobne stretnúť, či už v auguste, napríklad máme veľký bootcamp, 18. až 20. augusta sa budeme vidieť na Strednom Slovensku. Veľmi sa na to teším, bude to úžasné, bude nás tam okolo 200-300 ľudí. Budeme tam celý deň tradovať, celý piatok budeme tradovať, čiže naozaj každý deň, čo tam príde, tak príde za zámerom ten deň zarobiť prachy. A v sobotu budeme mať také športové dni, bude grill party, bude zábava, proste budú rôzne akcie, takisto aj pre vaše deti, čiže keď máte rodinu, vôbec nerobte žiadne starosti. Jediné čo, príďte čo najskôr do toho štádia, že chcete byť niečo takého súčasťou a proste poďte si s nami meniť ten život, poďme sa spoznať navzájom, prepojiť tú energiu a poďte sa stretávať konečne s úspešnými ľuďmi.
a počúvať tie informácie, ktoré vám môžu neskutočne pohnúť životom. Ja vám prajem ešte krásny večer a verím, že budeme sa čoskoro vidieť na interných školeniach. Ahojte, ahojte.